ako produkovať čo najmenej odpadu? Jednorazový pohár, keep cup, plastový sáčok, ekosáčok, prášok na pranie, prášok načapovaný v zerovej obchode do sklenenej fľaše, jednorazové masky na tvár, väčšie balenie masky, balené ovocie a zelenina, vážené ovocie a zelenina, odličovacie tampóny, ekologický odličovací uteráčik, jednorazová PET fľaša, ekofľaša, jednorazová taška kúpená pri každom nákupe, ekotaška, jednorazové plastové obaly na jedlo so sebou, plastné dózičky, papierové vreckovky, plátené vreckovky, letáky do schránky, žiadne letáky, balený čaj, sypaný čaj, vyhadzovanie jedla, plánovaný jedálniček, kuchynské papierové utierky, textilné utierky. A nezabudnite, kôž je odrazom chovania spotrebiteľa. mabec.sk